Ja som nadšená. Ja prvýkrát v živote, a to teda šoferujem vyše štvrťstoročie, sedím v elektrickom aute a idem ho dokonca aj šoferovať. Neviem sa dočkať, mám tu skvelých pomocníkov, mám tu tlačítko View, ktoré mi tu ukazuje, čo všetko je za mnou, čo je okolo mňa. Takže môžem si to chlb zacúvať bez problémov, super. A dáme si drive, no tak sa teda pustíme do toho a poďme si mi ukázať, že toto auto vie byť živé, vie byť rýchle, vie byť tichučké, kľúže sa to ako pomasle. A ja som fascinovaná, pretože ja pred sebou v okne vidím odraz, má to taký špeciálny názov, ktorý si samozrejme nepamätám. Head-up display. Head-up display. A ja vidím, akou rýchlosťou idem, vidím, aká je tu maximálna rýchlosť, je to skvelá vec, takže idem, rešpektujem stopku samozrejme. A idem to skúsiť teraz normálne zabočiť, čo by nemal byť až taký problém. Fascinuje ma, že v tomto aute, keďže je to automat, nemôžem používať ľavú nohu, je to pre mňa veľká novinka, tak sa snažím zabudnúť, že ju vôbec mám a držím ju na špeciálnom takom odkladacom priestore a idem si to svoje. Teraz neviem, či doprava, či doľava na rýchlo. Doprava. No musím ti trošku povedať, že vzadu sa veľmi dobre sedí, úžasne je tiché, ten podvozok eliminuje nerovnosti. Je to úžasné auto a ja som si práve dovolila dať to normálne na 50-ku, čo teda môžem, lebo stále mi to ukazuje maximálnu povolenú rýchlosť 50-ku. Idem. Júka, je to ťažké ten automat? Povedz mi. No takto, ja celý život šoferujem svoje prevodovkové auta, takže ťažké to rozhodne nie. Moje kamarátky, ktoré nemajú auta, hovoria, že oni by do iného ako do automatu nešli. A ja ti tomu za týchto asi 3 minútky prichádzam na chuť. A viem si predstaviť, že by to vôbec nemuselo byť zlé. No dobre. Takže ďalšie auto bude s automatom. Ďalšie auto, automat a takéto elektrické, tiché, úplne bez problémov. Je to nádhera, je to masielko.